Co to? Plne. No miaskaj. Máme aj video, nech jak miaskáš. Miaska, tak to miaska, tak. Deško mi tiež miaska do brúška. Dobre. Vytrhne z toho, ja už to vidím. Hladká aj má. Nie, hladká aj má, daj mi. Nie. Lakomec je to. Však je to lakomec, lakomý. Nechce ti dať. Ja viem, máš súde. Prvé opekanie. Áno, prvé tohto ročné. 2016. Zahájená sezóna. Aj, na sezóna, to si tak. Aj Deško sa teší. Hrčo otvoj. Hrča. Prišli sme Hrčou, už naštartovala. No je vážne. Tu sme pri Hornáde. Pri čom? Sútok, ktorý si ja hornádu. Sútok, ktorý si Hornádu. A to je pšík.